Vítam tam, milý divák, u ďalšieho videa. Dnes si pozrieme, ako sa správa Ford Bronco v nejakej modifikácii a proti Howleru od Traxxasu pôjdeme do Felabruch Rizzi, to je takú skalku. Takže prvý pôjde Howler, má dosť veľký polomer otáčania, ale na druhej strane veľmi milo ma prekvapili náklony karosérie. Dosť to asi bude robiť to ťažisko, keďže batéria je dosť vpredu, teda dá sa povedať pod oknami kabíny. No a trošku zasadzuje aj do tej, by sa dalo povedať, do tej pričny. Ale takže skúsime si nacúvať na niekoľkokrát a potom teraz konečne sa dostaneme tam, kde sme chceli. Samozrejme uzavierky sú uzavreté, všetky tri nápravy krásne vedia sa zavrieť. No a tu vidieť, že dostali sme sa na, dá sa povedať, limit, lebo výšky 1,9 palcové kolesa, no ale prevrátil sa na podvozok, takže môžu pokračovať, ešte že to není, ešte že je tak dobre vystúžený, dá sa povedať. No a teraz sa pozrieme, ako si bude sa dariť Fordu Bronco 1979, ten má 2,2 palcové kolesa. Vpredu na každej, dá sa povedať, náboji má 150 gramové závažie, s tým, že ešte má 20 gramové závažie vedľa diferenciálu, takže dokopy má 320 gramov, lenže batéria je dosť vysoko a je, dá sa povedať, v strede karosérie, vlastne by som povedal, že až dozadu sa viac ťahá, takže budeme musieť modifikovať a nejako prerobiť, aby bola v priestore motora. Takže tu nemusíme toľkokrát sa zvrtať, lenže čo som zistil, tým, že je vozidlo ťažšie, tak má problém so zatáčaním serva, ktoré už to nedáva, a keď vozidlo stojí, tak niekedy má problém vytočiť kolesa. Vyšiel, tie kola vlastne 2,2 palcové sú 70 párka, sú kovové, takže sú akože kvalitné, ale ako tá cena za 140 €. A teraz skúsime s nimi zísť, no môže si tipnúť niekto, či zíde, nezíde. Máme tam kravlermo, čiže brzdí, keď sme nie naplne, krásne to zošiel, krásne. Trošku chytil ten nárazník, ale celkom pôjde. A teraz skúsime s ním nadísť na toho Howlera a pozrieme sa teda, ako Howler sa správa, keď má nejaký náklad. Dá sa povedať kolo tých 4 kg, 4,5 kg, by som teraz klamal, keby som presne povedal tú váhu. Takže cudne si, fakt nejaký menší kameňok stačí a kasna je extrémne naklonená, lebo už teraz to ťažisko sa ohromne zvýšilo proti tomu, čo bolo. Je vidno, že aj teraz už človek si myslí, že sa prevráti, ale celkom zaujímavé, že ešte sa to stále dá nejako skorigovať, že je tam cítiť ten cit, vlastne ten pocit toho, že už sa chce prevrátiť, tak človek zastaví a není tak, že by hneď sa prevrátil aj teraz napríklad. Už má pocit, že by sa prevrátil aj teraz, ale stále stačí sa nejakým spôsobom vytočiť, lebo tým, že to vozidlo je vlastne, dá sa povedať, skoro od polovice dozadu, takže keď vpredu nejako je naklonený, tak stále ešte ten zadok koľko toľko drží, ale keď aj teraz sa pozrieme, ten náklon je ozaj že ohromný, ale i tak vlastne drží. Bronco vyzerá, ako by tam bol prilepený. Howler sa trápi, jedna radosť. Ale zvládli sme to a vidíme sa u ďalšieho videa.